Viete, aké sú posledné slová pilotov pred haváriou? To nejak dáme. Že ideme na to. Vyberiem to na poslednú chvíľu. To nejak dáme. Tak sme to nedali, no tak to nevydalo. Tu si to môžem bezbolestne vyskúšať. A čo vy? Dali ste to? Máte už vianočné darčeky pre svojich blízkych nakúpené? Lebo ak nemáte, tak mám pre vás jednu dobrú a jednu zlú správu. Tá zlá je, že väčšina e-shopov vám už nestihne doručiť do štedrého dňa váš darček. A tá dobrá je, že náš e-shop to zvládne. My tu máme pre vás jeden špeciálny darček. Virtuálnu letenku, poukážku na tento letecký simulátor, kde si môžete zalietať a potrénovať na rôznych typoch lietadla, od takejto malej Cessny až po veľký Boeing. A tento produkt si jednoducho stiahnete z nášho e-shopu a venujete niekomu zo svojich blízkych, ktorý potom to môže využiť. Takže pozývam vás sem do Kyncelovej pri Banskej Bystrici do Slovenského múzea MÁP zalietať si. Prajem vám šťastné a veselé Vianoce.